nedeľu 23. februára sa v Mestskom kultúrnom centre hľadal detský superhrdina a superhrdinka počas detského maškarného bálu, ktorý pre deti pripravili zamestnanci Mestského kultúrneho centra. Dalo by sa povedať, že vlastne ide o prvý ročník detského maškarného bálu, pretože minulý rok sme to robili s programom Spievanko. Tentokrát sme sa rozhodli nevsadiť na známy program, ale vsadiť na hlavne na veľa kostýmovaných ľudí, ktorí by sa s deťmi hrali, bavili, súťažili a pýtali by sa ich, aby tie deti skrátka zažili niečo, čo nie je tak úplne bežné, a to znamená veľkú zábavu so svojimi filmovými postavičkami. Vymysleli sme to tak, že hlavne to bolo postavené na akčných hrdinoch, ale aj na rozprávkových bytostiach. Prišiel Spider-Man, Superman, Batman, samozrejme Zvonilka, Šmoulinka, prišlo množstvo detí, z čoho máme veľkú radosť, takže sa z toho úprimne tešíme, že sa akcia podarila a že má tendenciu stať sa pravidelnou akciou v dramaturgii MSKC a s cieľom pobaviť deti, zaujať ich, hrať sa s nimi a stretnúť a odfotiť sa so svojou obľúbenou postavičkou. O tom, že sa akcia podarila, svedčí aj reakcie detí. Jaká rozprávková nevesta, je to pravda? Milá Amálka. Tak to je krásne. Aj vieš, aj je tak? Nie. Ja som sa fotila za Spider-Manom. Ja som videl Batmana a videl som ešte Supermana. A dokonca som aj sa odfotil s ním a robil som s ním ešte. A ty si som Bat... Ja som... Neviem. Ja mám pilátovú masku. Od babky som dostal masku. Deti sa zabávali v najrôznejších maskách. Okrem toho prišli aj Batman, Superman, Šmoulinka a iné postavičky.